Dobrý deň priatelia, dnes trošku netradične takto na diálku sa vám prihováram. Je to kvôli tomu, že hostíme v rovnakom čase významného hostia z oblasti zdravotníctva, je ním holandský profesor Patrick Jurisen, ktorý sa dlhodobo venuje štúdiu udržateľných zdravotných systémov. Z tohto podiate určite budeme mať nejaké výstupy, tak verím, že sa vám podarí pozrieť aj na tie. Dnes som tu teda ale v takéto, nazvime to, podcastovej forme, aby som skúsil povedať niečo na tému stravotnícke výzvy roka 2023. Na jednej strane je to taká vďačná téma, dá sa o tom veľa a dlho rozprávať, na strane druhej musím si trošku dávať pozor, za prvé, aby som nevbel do takého kliše, pretože tým, že je to ľahké, tak dá sa rozprávať o veľa jednoduchých veciach ktoré vám asi úplne ako odborníkom zo svojho fachu vysvetľovať nemusím. Preto možno to vo veľkej časti mojej prednášky budem brať viac tak širokospektrálne a možno sa to nebude až tak úplne týkať priamo tohto roka 2023. Je to aj z toho dôvodu, že tento rok nie je nejak špeciálne výnimočný. Tie výzvy, ktoré sú tento rok, tu z veľkej časti boli aj minulý rok, predminulý rok a budú tu aj na budúci rok, budú tu o 5 rokov a budú tu o 10 rokov. Tá hlavná výzva nie je zdravotnícká výzva, je to výzva, ktorú vlastne rieši ekonomia a je to nesúlad medzi nekonečnými potrebami a obmedzenými zdrojmi. Toto môžeme aplikovať na ktorúkoľvek sféru hospodárskeho života. V zdravotníctve je tu demonstrované tento nesúlad niektorými špecifickými vecami, ku ktorým sa pokúsim dostať. Ale predsa len, aby som nevynechal ten rok 2023, na začiatku prejdem niekoľko bodov, ktoré si myslím, že sú špecifické pre tento rok a možno pre ten budúci, respektíve ďalšie 2-3 roky, to znamená nejaké krátke obdobie. Takisto zároveň povedať, že ja tu rozhodne nedem hovoriť o tom, ako vyriešiť tieto výzvy. Ja obávam sa, že v tomto som trošku pesimista, neverím úplne na to, že existujú v úvodzovkách riešenia. Tie výzvy sú dlhodobé, a vieme ich zlepšiť, vieme ich zlepšiť viac, vieme ich zlepšiť menej. Nevieme ich vyriešiť takým spôsobom, aby sme ich mohli hodiť za hlavu a považovať za vyriešené. Najskôr teda niekoľko tých, ja som si to tu poznačil ako technické výzvy, ktoré sa týkajú toho, toho kratšieho obdobia. Prvou z nich je samozrejme dôstojný priebeh plánu obnovy. Plán obnovy, aj keď nie som jeho 100% fanúšikom v takej podobe, aké existuje, určite je unikátnou príležitosťou pre zdravotníctvo aspoň trošku znížiť kapitálový dlh, ktorý tu existuje. Nemusím ale asi hovoriť, že uh, bohužiaľ ten doterajší priebeh, najmä čo sa týka nemocnice Rásochy, ale aj niektorých ďalších bodov, zdravotníckých bodov v pláne obnovy, uh, nie je ideálny. A uh, nemôžeme asi už ani úplne dúfať v nejaké dokonalé vyriešenie. Nazývam to skôr dôstojné vyriešenie. To znamená, aby tie prostriedky, ktoré sú k dispozícii, sa nejakým spôsobom do toho zdravotníctva dostali. Nemusí to byť asi už nutne v podobe tej konkrétnej nemocnice, ktoré sa asi uvidíme, či sa k nej dopracujeme, ale aspoň nejakým spôsobom, aby skončili v tom zdravotníctve a ideálne, ak nepodnetili nejaké rozsiahle reformy, aspoň ako kapitálová inekcia znižili ten kapitálový dlh. Kapitálový dlh alebo kapitálová diera je separátna téma sama o sebe. Plán obnovy... Každopádne môže nejakým spôsobom túto dieru zmenšiť, ale rozmer plánu obnovy, respektíve tá časť určená pre zdravotníctvo, určite nie je taká veľká, aby vyriešila celý, celú kapitálu dieru, ktorá je v slovenskom zdravotníctve. Čiže určite témou, možno nie tohto roka, ešte bude dobiehať ani toho ďalšieho, keď ešte bude dobiehať plán obnovy, ale témou, ktorú už treba teraz začať. Teraz už sa treba začať pozerať na to, že... Čo bude po pláne obnovy? Čo bude potom, keď sa minú tie kapitálové prostriedky, ktoré, ktorých je v pláne obnovy dosť, ale uh, rozhodne nie na to, aby sme úplne mohli problém uh, nedostatku kapitálu v zdravotníctve zahodiť za hlavu. Jednoducho, čo spraviť ďalej? A to sú dva kroky. Jeden krok je snažiť sa znižovať existujúcu kapitálovú dieru. A druhý krok je snažiť sa nastaviť to, to priebežné financovanie zdravotníctva, to operatívne financovanie tak, aby sa tam nachádzali aj zdroje na kapitálové odpisy. Bohužiaľ tá situácia za posledné dve dekády je taká, že prevádzkovo to zdravotníctvo vždy nejakým spôsobom prežilo, vždy. neskrachovali nemocnice, neskrachovali poisťovne, ambulancie fungujú, lekári fungujú, no netvorili sa tam žiadne rezervy, aspoň na odpisy nebudú aj na nejaké rozsiahlejšie investície v zdravotníctve. Čiže veľkou výzvou bude napraviť ten systém takým spôsobom, aby generoval aj kapitálové zdroje do budúcnosti. No a keďže všetko je spojené so všetkým, tak plátanie kapitálovej diery je nutne spojené s tým, ako sa bude rozvíjať úhradový model. Máme na stole DRG systém, ktorý je v štádiu polospánku, niektoré veci sú dotiahnuté niektoré veci ostáva dotiahnuť, jeho zavedenie pravdepodobne umožní lepšie plánovať zdroje minimálne v ústavnej zdravotnej starostlivosti, umožní zapchávať túto kapitálovú dieru, ale len za predpokladu, že bude aj zvýšená, zvýšený prítok finančných zdrojov do samotného zdravotníctva. Pretože akákoľvek zmena úhradových modelov, či to bude DRG systém, či to bude... Nejaká, nejaký iný hybrid, nedokáže vyriešiť zásadnú otázku celkového množstva zdrojov v zdravotníctve. Úhradový systém, úhradový model len rozvrství, inak rozdelí tie existujúce zdroje, ale nezvyšuje celkové množstvo zdrojov v systéme. Špecifickou výzvou je zmenšenie, nazvem to doslova, chaosu v... IT systémov v zdravotníctve, samozrejme myslím tým tie verejné, ktoré, za ktoré je zodpovedný štát. Minulý rok, na jeseň 2022, Národný kontrolný úrad vydal pomerne zdrcujúci report alebo kritiku toho, ako funguje e-zdravie na Slovensku, ako tam chýbajú stratégie, ako tam chýbajú ciele, ako tam chýba akákoľvek spätná kontrola, ako tam chýba vlastníctvo. Tých, tých procesov a vlastníctvo týchto cieľov. Nemusím asi spomínať, koľkokrát sa v relatívne krátkom období vymenil šéf NCZI. Bohužiaľ, situácia s e-zdravím, hoci v iných krajinách to nie je oveľa lepšie, tak to nemôže byť uspokojením, že niečo tu pribudlo. Posun v elektronickom zdravotníctve je pre rozvoj zdravotníctva absolútne kľúčový pre zvýšenie efektivity a je to niečo, kde už netreba nejaké rozsiahle investície. Tam bolo preinvestované obrovské množstvo peňazí. Je dôležité, aby sa toho chopil tým, ktorý bude mať kompetencie, ktorý bude mať ciele, ktorý bude mať stratégiu, ktorý bude za ňu dlhodobo zodpovedný, aby nemuseli podliehať takýmto výkyvom, ako sme boli svetkami za niekoľko posledných rokov. A posledným bodom, ktorý mám v rámci týchto technických lokálnych víziev je otázka stabilizovania aktuálnej finančnej situácie. Momentálne sme sa dopracovali do situácie, keď sa už seriózne začína šuškať o tom, že štátna poisťovňa môže mať problémy s likviditou v, v krátkom období. Druhá najväčšia poisťovňa a takisto zaknihovala relatívne veľkú stratu. A my sa vlastne, sme sa prepracovali nazad do prelomu tisíc ročí, keď existovali problémy s likviditou aj v rámci zdravotných poisťovní, ktoré museli odkladať a posúvať platby poskytovateľom. To je niečo, na, čo sme, na takúto situáciu sme si úplne odvykli, že by vôbec mohla nastať. Bohužiaľ, posledných niekoľko rokov dospelo do toho štádia, že tá klasická diera vo financovaní, ktorá vzniká vždy už na konci predchádzajúceho roka tým, ako sa zostaví rozpočet, väčšinou s nejakou menšou alebo väčšou dierou, ktorá sa následne počas roka ešte zvyšuje, tak z úrovne dier v rádoch desiatok miliónov eur sme sa prepracovali na úroveň dier v rádoch stoviek miliónov eur a tá potreba dofinancovania, priebežného dofinancovania zdravotníckého systému počas roka zásadným spôsobom narástla. A pokiaľ v tomto nepríde v nasledujúcom jednom alebo dvoch roko, rokoch k zásadnej zmene, tak to destabilizuje ešte viac celý systém už na úrovni zdravotných poisťovní. Bohužiaľ, zatiaľ sme boli svedkami, že celý tento problém rozdielných príjmov a výdavkov v systéme bol riešený ad hoc dofinancovávaniami jednej štátnej poisťovne, čo samozrejme je za prvé neefektívna cesta, za druhé cesta, ktorá pôjde k likvidácii toho pluralitného systému, ktorý tu máme. Pretože v, takomto, v takýchto podmienkach samozrejme nemôže konkurencia nejakým spôsobom dlhodobo fungovať. Toto bolo teda niekoľko víziev, ktoré ja som si nazval technické, aktuálne, najviac palivé v tomto, možno v budúcom roku. Väčšiu časť mojeho, mojej prednášky alebo môjho príspevku by som chcel ale venovať výzvam, ktoré sú hlboko, hlboko e, zakorenené do toho systému a bude veľmi ťažké si, nie že si s nimi poradiť, ako som povedal, nemyslím si, že je to možné, bude veľmi ťažké ich vôbec zlepšiť. Sú tri oblasti. Zdravotníci, inovatívne lomeno, drahé lieky a samotné filozofické smerovanie solidárneho verejného bezplatného systému v nasledujúcich rokoch. Téma nedostatku zdravotníkov je bohužiaľ notoricky známa. Povedalo sa o tom už veľa, ja si dovolím predsa len uviesť pár čísel. Pred niekoľkými dňami vydal útvar hodnoty za peniaze štúdiu, v ktorej sa snažili spraviť projekciu vývoja počtu lekárov a zdravotných sestier na Slovensku. My sme zažili trošku takú paradoxnú situáciu, keďže v tom istom období sme pripravovali veľmi podobnú štúdiu, ktorú zverejníme o niekoľko dní. Môžem ale skonštatovať, že sme sa dorátali k veľmi podobným výsledkom ako tým na UHP. My sme použili tri scenáre, pesimistický, štandardný a optimistický a snažili sme sa projektovať množstvo lekárov a množstvo sestier do roku 2030. V prípade lekárov tá nominálna situácia nevyzerá až tak tragicky. Plus, minus, ak bereme ten neutrálny scenár, tak množstvo lekárov do roku 2030 sa úplne zásadným spôsobom nebude meniť. V prípade sestier je tá situácia oveľa, oveľa horšia. Z toho dnešného počtu zhruba 31 tisíc zdravotných sestier do roku 2030 môžeme rátať pokles niekde k úrovni v najlepšom prípade okolo 29 tisíc cestier, v horšom prípade okolo 27 tisíc cestier. Tieto čísla samé osobe možno neznejú až tak strašidelne, my sme ale spravili ešte ďalší krok a porovnali sme tieto čísla s demografickým vývojom obyvateľstva na Slovensku. Vychádzame totiž z predpokladu, že Zdravotnú starostlivosť do veľkej miery čerpajú najmä ľudia vo vyššom veku. Preto sme sa pozerali na kategóriu ľudí 70 plus a ich počet v roku 2021 a 2030 sme dali do pomeru s počtom lekárov, lekárov a s počtom zdravotných sestier. Pretože ak vychádzame z predpokladu, že najviac zdravotnej starostlivosti odčerpávajú práve starší ľudia, povedzme v kategórii 70, plus, tak aj pri rovnakom alebo málo zmenenom počte zdravotníkov príde k prudkému nárastu pacientov a prudkému nárastu dopitu v tom systéme. Čiže na prvý pohľad, aj ak sa napríklad počty lekárov dramaticky nezmenia, tak uvidíme dramatický nárast dopitu a tým pádom tá reálna kapacita toho systému zásadným spôsobom poklesne. No a teda by som ilustroval na konkrétnych číslach. V prípade lekárov, ak hovoríme o neutrálnom scenárii, tak ten dnešný pomer je, že vychádza zhruba 30 ľudí vo veku 70 plus na jedného lekára. V roku 2030 to bude zhruba 40 ľudí. To znamená nárast o jednu tretinu. V prípade zdravotných sestier je tá situácia ešte o niečo dramatickejšia. Dnes vychádza zhruba 19 ľudí 70 plus na zdravotnú sestru, podutýkam ne zdravotníckého asistenta, ale praktickú sestru, tých sme do výpočtu nezahrňali, ale v roku 2030 to bude zhruba 30 ľudí vo veku 70 plus. Čiže tu je ten nárast o viac ako 50% behom relatívne krátkeho obdobia, behom necelých dvoch dekád. A toto nám trošku ilustruje... Ako, veľ, ako veľkému problému budeme čeliť v následujúcich 15 až 25 rokoch. Napriek tomu teda, že opticky to množstvo zdravotníkov sa zásadným spôsobom v prípade lekárov nezmení a zmenší v prípade zdravotných sestier, tak ten dopad v relatívnych číslach bude oveľa, oveľa väčší. No a tu podľa mňa najväčšou výzvou je a, trošku zmeniť naše systémové nazeranie na tento problém. Doteraz v princípe všetky odpovede na problematiku ponuky a pracovnej sily v zdravotníctve bol v princípe vyššie mzdy a viac medikov, respektíve viac študentov. Obidva tieto stratégie majú samozrejme svoje rácio. V prípade miest zdravotníkov prebiehajú v že v Európe, ale v celom svete doslova preteky a my sa ich musíme zúčastňovať, s tým sa moc nedá robiť. Zároveň platí, že čím viac medikov, tým je lepšia šanca, že bude viac, viac lekárov, čím viac absolventov sestier, tým viac bude sestier aj pri zárataní nejakých odchodov do zahraničia a podobne. my však už na číslach dnes vidíme, že za posledných 10 rokov Pomerne intenzívne narastlo percento stredoškolákov, ktoré idú na medicínu, respektíve na nelekárske, nelekárske zdravotné vedy. A je tu samozrejme na mieste potom otázka, kde je strop tej kapacity mladých ľudí robiť zdravotníkov. Lebo niekde existovať musí, nemôžeme rátať s tým, že 100% stredoškolákov sa stanú lekármi alebo, alebo zdravotnými sestrami alebo nejakými zdravotníkmi niekde narazíme na ten strop. A vzhľadom k tomu, že ten pomer pomerne rýchlo rástol v posledných rokoch, eh, obávam sa, že ten strop už nie je ďaleko. Takže tá stratégia navyšovania počtu eh, miest na vysokých školách má svoje limity. Použiaľ, ten problém počtu zdravotníkov je, sa opakuje, nie je problém Slovenska, on sa opakuje v celej Európe, v Spojených štátoch, v Kanade, vo Veľkej Británii, prakticky kdekoľvek v vyspelom svete. Je to dané starnutím vyspelého sveta, ktoré sa deje, deje všade naprieč obyvateľstvom. Starnú za prvé samotní pacienti, čím je viac dopytu po zdravotných službách. Za druhé starnú samotní zdravotníci, čo redukuje ich ponuku ich služieb. Druhým faktorom, ktorý ovplyvňuje nedostatok zdravotníkov, je to, že prichádza k nárastu nárokov pacientov na to, čo chcú od zdravotného systému, aby im poskytoval. Čo je dané pokrokom v medicíne, je dané pokrokom v technológiách. Dnes aj 70-ník, aj 80-ník sa chce hýbať, chce nejakým spôsobom vyzerať a žiada od toho systému oveľa širšie spektrum výkonov ako napríklad pred 50-60 rokmi. Tým sa dostávam teda ku konštatovaniu, že neexistuje spôsob, ako kvantitatívne zvrátiť nedostatok zdravotníkov. Nemôžeme dúfať, že zvýšime nominálne počty lekárov a zdravotných sestier takým spôsobom, aby sme pokryli ten náraz dopytu, ktorý nám prinesie starnutie a väčší, a väčší dopyt po kvalite a širšom spektre služieb. Jednoducho toto nie je možné. Preto kľúčovou výzvou pri zdravotníkoch je aby sme e, nenazerali len na takéto kvantitatívne metódy v štýle pridávania nových lekárov a pridávania nových zdravotných sestier, ale aby sme hľadali aj systémové zmeny, to znamená aktívne rozširovanie kompetencií. Ja to, ja to volám, že padanie kompetencií po pyramíde dole, kde lekár presúva na zdravotné sestry, vysokoškolské zdravotné sestry presúvajú na stredoškolské, ďalej sa to presúva na rôzne vedľajšie alebo nižšie odbornosti až po úroveň administratívnych pracovníkov, ktorí nevykonávajú žiadne medicínske alebo zdravotnícke úkony, ale odoberajú zase tú agendu. A tu je dôležité, ono oh, je to trošku také kliše, ale zmeniť myslenie. Bohužiaľ, v posledných rokoch sme boli na Slovensku svedkami toho, že na problémy sa nazera spôsobom, prečo to nejde. Príkladom bolo, bolo známa anabáza praktických sestier, kde sa hľadali spôsoby, prečo nie, miesto toho, aby sa hľadali spôsoby, ako to spraviť. A to sa týka, to sa týka XY ďalších sfér, ako je napríklad zdravotnícke úkony v lekárniach, respektíve odsúvanie rôznych administratívnych úkonov, ktoré dnes ležia na bedrách lekárov smerom k nezdravotníckým pracovníkom, k nejakým automatizovaným systémom. Typickým príkladom sú rôzne potvrdenia, zdravotné doškoly a náletné tábory a podobne, kde naozaj musíme aktívne z toho systému odoberať túto záťaž a presúvať ju mimo tých najvyššie kvalifikovaných pracovníkov. To znamená, zopakujem sa, na prekonanie problému alebo zlepšenie problému nedostatku zdravotnej sily je hlavne dôležité neustále hľadať spôsoby, ako robiť veci efektívnejšie. Argument vyššie riziko pre pacienta nemôže byť argumentom na zastavenie tohto procesu, pokiaľ existujú nejaké nejaký dôvod, nejaké riziko. Poďme hľadať spôsoby, ako to riziko odstrániť a nebrať to ako danú vec, ktorá znamená, že táto kompetencia sa jednoducho nemôže presunúť a túto vec musí vykonávať napríklad len lekár. Situácia je taká, že pokiaľ veľmi agresívnym spôsobom nezačneme v nasledujúcich rokoch celý ten systém odbremeňovať a posúvať tieto veci ďalej, tak ten systém sa nedokáže, nedokáže naplňať potreby pacientov, ktoré v ňom budú vznikať. A je tu trošku priestor aj pre, pre samotných pacientov. Ja rád hovorím, že doktor Google nie je nepriateľ, doktor Google je spojenec. Myslím tým na väčšiu emancipáciu pacientov, lepšiu komunikáciu smerom k zdravotníkom, ale aj smerom od zdravotníkov, pretože na konci dňa práve my všetci ako dnešní alebo budúci pacienti sme tí, ktorí môžeme najviac odbremeniť ten systém od uh, úkonov, uh, ktoré si dokážeme vyriešiť sami. A som presvedčený, že tá báza znalostí, ktorá dnes existuje a je ľahko dostupná, je obrovská. Treba len prísť so spôsobmi, aby sa pacienti pri uh, posudzovaní svojho zdravia. A rozhodovali na základe dobrých informácií zodpovedne a aby vždy mali nejakú pomocnú ruku, ktorá im v tom samostatnom emancipovanom rozhodovaní dokáže pomôcť. Druhou veľkou výzvou je téma inovatívnych liekov. V týchto dňoch prežívame takú menšiu právnu drámu v podobe nepreplatenia lieku z Olgenzma a súdneho sporu, ktorý je s týmto spojený. Je to len špička ľadovca. Je to samozrejme len špička ľadovca, ktorý sa začne vynárať v následujúcich rokoch. Pre zaujímavosť, tento liek už dnes ani nie je najdrahším liekom na svete. Už existuje iný, ktorý stojí 3,5 milióna dolárov a určite o nedlho prídu ďalšie, ktoré prekonajú tú dvojmiliónovú cenovku lieku z Olgenzma. Vidíme už dnes, že Existujú desiatky a desiatky liekov, napríklad na dátach americkej FDA, ktorá, kde v podstate za posledných pár rokov je veľmi ťažké nájsť medzi tými novými schválenými molekulami vôbec nejaké, ktoré stoja menej ako aspoň desiatky tisíc dolárov ročne. Častokrát sú to lieky s cenovkami stoviek tisícov. A s tým, koľko prichádza nových ATMP z liekov, to znamená genetických terapií a a bunkových terapií, Sú to desiatky, budú to desiatky žiadostí o registráciu v následujúcich rokoch, pričom väčšina týchto terapií má opäť cenovky v rádoch desiatok až stoviek tisícov eur. Myslím si, že v téme inovatívnych liekov sa na Slovensku spravil v posledných dvoch, troch rokoch istý pokrok. Možno dokonca to bola jediná oblasť, kde vôbec nejaký pokrok, čo sa týka, týka nejakých polisí, sa na Slovensku nastal. A napriek tomu si myslím, že ak ukazuje aj tento súdny proces, tak, že ešte sme pomerne ďaleko od toho, aby sme mohli považovať túto výzvu za nejakým spôsobom než vyriešenú, ale aspoň stabilizovanú. Podobne ako pri tých zdravotníkoch, aj v prípade týchto inovatívnych, extrémne drahých liekov bude nevyhnutné, aby sme zmenili doslova systémové nazeranie. V tomto prípade však asi na to nebudeme úplne sami ako krajina, ale bude k tomu musieť prísť v rámci širšieho spoločenstva v Európskej únii. Ty klasické, ako to ja volám, supermarketové úhradové modely, cena, krabička liekov alebo ampulka alebo injekcia versus cena, možno nejaká dohodnutá zlava. Tento model na takýto typ liekov prestáva, prestáva systémovo stačiť. A je dôležité, aby sa začali rozvíjať nové modely úhrad, kde príde k výraznejšiemu vzdielaniu rizika medzi výrobcom toho lieku a plácom, čiže je to poisťovňa alebo, alebo štát. Máme tu možnosť uzatvárať managed Entry agreements, ktorá, ktorá sa práve s novelou 363 výraznejšie prepracovala. V tomto momente asi ja netrúfam ešte hodnotiť, ako ako prínosná táto zmena bola. E, vidíme ale aj na príkladoch z iných štátov, že je to veľmi strastiplná cesta. E, fungovanie takýchto zmluv, najmä ak sú to teda performance zmluvy, kde prichádza k splňaniu nejakých, nejakých medicínskych milníkov alebo k sledovaniu nejakých milníkov, e, prichádza tam k nejakému rozloženiu e, na splátky, Uh, tak uh, je to veľmi náročné z hľadiska zbierania dát, z hľadiska sledovania pacientov a z hľadiska spätného vyhodnocovania. A tá cesta je kostrbatá aj v iných štátoch, takže toto bude niečo, uh, čo bude veľmi dôležité sledovať a manažovať aj u nás takým spôsobom, aby sa tieto zmluvy skutočne rozvíjali. Pretože dnes sa bavíme o liekoch, ktorých dopad na rozpočet je v rádoch desiatok miliónov eur, povedzme tých najviac sporných výnimkových, ktoré sa dostávajú do médií. Behom pár rokov sa môžeme prepracovať k sumám, ktoré budú v rádoch stoviek miliónov eur, čo už budú sumy, ktoré môžu zásadným spôsobom ovplyvniť samotné fungovanie zdravotníctva z hľadiska dostupných financí. Preto, opakujem, veľkou výzvou je hľadať nové cesty, ako uhradzať tieto lieky, hľadať cesty, ako zdieľať riziko. A bohužiaľ, ale zároveň aj hľadať cesty, ako vysvetliť verejnosti, že existujú nejaké ekonomické limity pri preplácaní liekov a že nech budeme mať akúkoľvek prepracovaný systém pravidiel, vždy budú nastávať situácie, keď vo svete bude existovať liek, ktorý bude mať nejakú proklamovanú účinnosť na nejakú diagnózu a bohužiaľ slovenský pacient sa k nemu z ekonomických dôvodov nebude môcť dostať. A neviem, akým spôsobom bude toto politicky zvládnutelné, preto je dôležité, aby tá oblasť liekovej politiky a posudzovania ekonomickej hodnoty liekov bola v čo najviac nezávislých rukách, aby neprišlo k tomu, že ten systém jednoducho bude zahltený výdavkami na obrovské množstvo nových liekov, ktoré síce potešia, áno, samozrejme potešia tých, ktorí ich budú dostávať, ale nepotešia tých, ktorí budú dostávať zhoršenú zdravotnú starostlivosť v inej neliekovej oblasti. Ako tretí bod som si nechal podľa mňa najväčšiu filozofickú výzvu a to je výzva zamyslieť sa nad tým, ako sa, akým smerom sa bude uberať solidárny zdravotný systém hradený z verejného poistenia? Podľa mňa existujú dve možné cesty, ktoré sa, zároveň, ktoré sa navzájom vylučujú. Jedna cesta je tá, ktorú si nazývam necielené, necielené zdravotníctvo. Je to cesta, ktorá je viac menej pokračovaním súčasného módu. Znamená to, že nebude nejakým spôsobom posudzovaná závažnosť situácie, v ktorej sa pacient nachádza, či už zdravotná alebo ekonomická. A nadalej systém bude garantovať všetkým všetko viac menej plošne, bezplatne. Druhá cesta, ktorá môže existovať, je, zase môj pracovný názov, je cielené zdravotníctvo. A to je zdravotníctvo, ktoré sa snaží maximalizovať svoj výkon, alebo maximalizovať svoju solidárnu zložku v skupine životných situácií alebo zdravotných situácií, ktoré za výrazne zasahujú alebo ovplyvňujú zdravie človeka a za druhé, ktoré svojim charakterom majú aj ekonomický a sociálny dopad na pacienta. Typicky vážne ochorenia, rakovina, vážne úrazy chronické dlhodobé ochorenia, ktoré zásadným spôsobom zasahujú do života pacienta. Takéto cieľené zdravotníctvo je o tom, že obetujeme či už bezplatnosť alebo iné faktory, napríklad čakacie doby alebo nejakú mieru pohodlia, v prípadoch, ktoré ja si dovolím nazvať v úvodzovkách triviálne, ktoré tvoria nemalú časť poskytovanej zdravotnej starostlivosti bežné, každodenné choroby, drobné úrazy a nepríjemnosti, kde ten solidárny systém by sa zapájal menej a maximálne by sa sústredil na tú kritickú, poskytovanie tej, tej kritickej časti tak, aby predišiel k tomu, aby sa ľudia dostali skutočne do vážnych životných situácií. A od tohto sa potom odráža, odrážajú aj ďalšie nastavenia toho systému, či už sa bavíme o poplatkoch, či už sa bavíme o ďalších aspektoch nároku, napríklad geografický nárok, čakacie doby a podobne. My sme si na jeseň 2022 nechali vypracovať profesionálny prieskum agentúrou FOCUS, kde sme sa pýtali respondentov niekoľko otázok týkajúcich sa ich priorit zdravotníctve tú najzásadnejšou otázkou bolo, ku ktorému výroku by sa skôr priklonili. Budem trošku parafrázovať. Prvý výrok bol o tom, že či ktokoľvek by mal mať bezplatný prístup ku všetkému zdravotníctve aj za cenu zniženej kvality. A druhý výrok bol o tom, či je dôležité, aby každý občan mal prístup k čo najlepšej kvalite pri liečbe závažných ochorení aj za cenu napríklad poplatkov pri liečbe menej závažných ochorení a stavov. No a na, výskum, na výsledkoch tohto prieskumu bolo vidieť, že slovenská spoločnosť je v tomto relatívne rozpoltená. 51% zastávalo skôr názor, že všetci by mali mať bezplatné všetko aj za cenu nižšej kvality a naopak 43% zastávalo názor, že sú ochotní niečo obetovať za to, aby tá kvalita bola čo najvyššia v prípade závažných stavov. Ja vám tu premietnem niekoľko, uh, niekoľko grafov, na, uh, ktoré sa týkajú tých ďalších, uh, ďalších otázok a odpovedí. V princípe sme sa tam pýtali na to, ako, uh, ako hodnotia rôzne, alebo ako prioritizujú rôzne aspekty v tom zdravotníctve. Uh, pýtali sme sa napríklad na to, či by boli ochotní akceptovať, ak by to znamenalo lepšiu starostlivosť v prípade ťažkého ochorenia. Pýtali sme sa tam na dlhšie cestovanie, dlhšie čakacie doby, zavedenie finančnej spoluúčasti, vyšších zdravotných odvodov, ale aj toho, či jednoducho by to malo ostať tak, ako to je. Opäť aj tu vidíme tú rozpoltenosť, keď 43% povedalo, že to vyhovuje v tom súčasnom stave, akom to je, zvyšná časť bola ochotná robiť nejaké trade-offs, ktoré sa uh, teoreticky v zdravotnom systéme uh, robiť dajú. Okrem iného sme sa pýtali aj na to, uh, koľky ľudia by si boli ochotní pravidelne priplácať uh, v podobe napríklad nejakého prípoistenia alebo členského poplatku alebo nejakého takého nástroja uh, za to, že by dostali uh, nejaké lepšie služby. Tu v princípe vyšlo, že dve tretiny by neboli ochotní priplácať si nič, zvyšná tretina by bola ochotná priplácať si po do 25 eur za mesiac, veľmi malá frakcia respondentov by bola ochotná do 50 alebo dokonca nad 50 eur. Napriek tomu, keď to prepočítame na počet potenciálnych poistencov, vychádza to, že je tu minimálne okolo 400 až 500 miliónov eur ročne ochoty nejakým spôsobom platiť za vyššiu kvalitu služieb. Keď sme sa pozreli na demografické aspekty týchto, týchto respondentov, tak boli tam niektoré očakávateľné vzorce, že ľudia s nižšími príjmami boli samozrejme menej ochotní si či už priplacať alebo robiť nejaké, nejaké hodnotové zmeny v tom systéme. Naopak ľudia s vyššími boli oveľa viac naklonení, ale... Zároveň platilo, že tam boli aj niektoré prekvapenia, napríklad pri politickej orientácii úplne najviac ochotný alebo najviac volajúci po zmene systému smerom k tomu prioritizujúcemu boli pre nás trošku prekvapivo voliči progresívneho Slovenska, ale aj na druhej strane toho politického spektra pri, konzervatívny, pri konzervatívnych stranách, nazvime to, stále existovala až zhruba jedna tretina ich voličov, ktorí sa takisto prikláňali k tomu, že by prijali, že, alebo respektíve, že by obetovali niečo v tom systéme, aby dosiahli vyššiu kvalitu v inej časti systému. A z tohto potom vyplýva, nazad teda k tej, k tej úvodnej téze, vyplýva tá, tá výzva, a akým smerom sa ten systém bude uberať. On sa samozrejme môže naďalej uberať smerom všetko pre všetkých zadarmo. Musíme ale v tom prípade rátať s tým, že postupne bude prichádzať k čoraz významnejšiemu redukcii kvality aj k významnejšej redukcii tej reálnej dostupnosti. To znamená, budú narastať čakacie doby, alebo dokonca ani čakacie doby nebudú existovať, ale jednoducho ľudia budú mať problém dobúchať sa ku konkrétnym gatekeeperom, ku konkrétnym lekárom, poskytovateľom ktorí by ich vedeli v rámci ich problému nejakým spôsobom im pomôcť alebo ich posunúť, posunúť aspoň nejakým smerom. Ja vychádzam z predpokladu, že pokiaľ ten súčasný trend, ktorým postupuje slovenské zdravotníctvo, sa nezmení, tak budeme svedkami toho, že začne, príde k rozchádzaniu toho existujúceho systému, k vzniku takej dvojkolajnosti. Na jednej kolaji bude ten plne solidárny, bezplatný systém všetko pre všetkých, ktorý ale bude čoraz menej výkonný. Ako som hovoril, bude tam nižšia kvalita a bude tam nižšia reálna dostupnosť. A na druhej kolaji bude plne komerčný systém poskytovateľov, ktorí budú stať mimo poistný systém, budú nezmluvný, bude sa tam platiť za cash, budú poskytovať služby za hotovosť. Už dnes vidíme, že do istej miery k tomuto trendu prichádza. Postupne tu vznikajú služby, ktoré sú za hotovosť, či už je to v prípade oftalmológie, o ani nehovoriac, kožné lekárstvo, ortopédia, tie možnosti alebo nejaké rôzne zobrazovacie, vyšetrovacie metódy, laboratória, diagnostika, kde je pomerne jednoduché dostať sa ku komerčným službám a vyriešiť si svoje problémy, tak povediať, mimo systém. Takýto vývoj, ak bude pokračovať, na jednej strane zasanuje ten systém pre tých, ktorí nemajú nejaké dlhodobé, chronické, finančne náročné problémy, pretože zaplatiť 30, 40, 50 eur za vyšetrenie raz, dvakrát do roka, pre druhou väčšinou obyvateľov Slovenska nebude problém. Samozrejme zásadný problém tu bude pre tých, ktorí budú trpeť alebo teda trpia nejakými závažnými problémami, ktoré nedokážu bez tej solidarity ufinancovať. A v prípade, že sa nepodarí nejakým spôsobom tieto dva systémy skonsolidovať, tak to bude znamenať ešte aj to, že čoraz viac poskytovateľov bude z toho verejného solidárneho systému postupne utekať do toho na tú druhú kolaj do toho, nazvime to, komerčného spotrebného systému. A preto vlastne tou výzva, tá výzva o tom, tom filozofickom smerovaní, je, výzva je o tomto, že či tu vznikne dvojkolajný systém, kde sa budeme hrať na štátny systém a na komerčnú sféru, alebo sa budeme snažiť o nejaký spôsob fúzie medzi týmito dvoma systémami tak, aby benefity z oboch systémov, čo je na jednej strane efektívnosť a motivácie, a na strane druhej tá solidárnosť, aby nejakým spôsobom boli rozložené medzi oboma systémami, aby aj ľudia s závažnými stavmi neboli, tak povediac, uväznení v tom jednom systéme, z ktorého všetci ostatní budú utekať na tú druhú kolaj. Ďakujem za pozornosť. Je to možno trošku taký pesimistický záver, ale ja som presvedčený, že budúcnosť je otvorená a verme, verme v pokrok, verme v inovácie, ktoré sú nielen medicínske, sú aj procesné. Máme tu aktuálne obrovský boom umelej inteligencie, ktorá sa prejavuje veľmi zaujímavo aj v, pri zdravotníckých možnostiach, čo sú veci, ktoré dnes nevieme predikovať, akým spôsobom ten systém ovplyvnia ale ja som presvedčený, že ho vplyvňa pozitívne, pomôžu k väčšej dostupnosti, pomôžu k vyššej kvalite, pokiaľ uh, umožníme, aby sa tento, uh, tieto, tieto inovácie implementovali aj do slovenského systému. Ďakujem za pozornosť a želám ešte uh, príjemnú zábavu.